Dobrý deň, dámy a páni, vítajte vo videu veľmi zaujímavého projektu, ktorom môžete začať úplne zdarma na základe reklám, videí, obrázkov, štatistik, čokoľvek jednoducho mediálneho priestoru. Je to veľmi dobrý nápad, ktorý vám prináša peniaze, volá sa Follow Me. Môžete v ňom zarábať úplne bez akékoľvek registrovanej osoby, takzvané na pozícii vizitor, tým, že prezeráte YouTube, prezeráte nejakú hudbu, obrázky, dávate vedieť, že ktorý obrázok alebo ktorá reklama sa vám viac páči a tak ďalej. A na základe toho získavate FM body, čo sú jednotky tejto spoločnosti. Takže znamená to, že získavate FM body, jeden FM bod znamená $1. Vy si za 20 FM bodov môžete zakúpiť tzv. Businessman pozíciu, na základe ktorej zarábate aj keď máte nejakých referálov, ktorých veľmi jednoducho nájdete. Ak by ste mali napríklad 4 referálov, tak získavate za každého jeden FM bod, čo znamená, že máte $4. A ak samozrejme ďalej oni registrujú nejakých ľudí, tak sa vám vytvára štruktúra a tým pádom aj váš príjem. Ako vidíte, dá sa tu zarábať aj cez tablet, máte k dispozícii, reklamy na Google Play, hry, podobne. Môžete byť taktiež investorom, kde získavate percenta z percenta 1%, ďalšie 1%, ďalšie 1% na základe vášho balíčku, ktorý si nakúpite taktiež z vašich zárobkov, čiže z vašej dennej práce si vy môžete navýšiť týmto spôsobom príjem a môžete tomu rýchlejšie prísť aj na základe registrovania ďalších ľudí. Ideme teda ďalej, myslím, že z videa to stačí, ako vidíte, je to veľmi pekne spracované, nenechal som tam žiadne zvuky ani podobne, aby ste ma jednoduchšie počuli. Takže poďme teda na stránku, ako to všetko vyzerá. Ako vidíte, stránka je veľmi pekná, veľmi zaujímavá. Ja sa teda prihlásim. A ako prvé, to je vlastne backoffice, ale vrátim sa k registrácii, ako sa zaregistrujete. Čiže dostanete nejaký registračný odkaz, kde si vyplníte vaše meno, priezvisko, e-mail, Skype, vaše telefónne číslo, čiže ak máte predvoľbu napríklad Slovensko 421 905 903 a tak ďalej, to máte Čechách, taktiež viete, sem zadáte heslo a znovu heslo. Odkliknete Service Contract a zadáte Save. A ste registrovaní, možno vám príde nejaký e-mail, kde musíte aktivovať, možno vám príde SMS-ka, na základe ktorej vám príde nejaký kód. To už presne neviem, ako to bolo. Jednoducho je to veľmi jednoduché. Ak by bol nejaký problém, kľudne ma kontaktujte vášho sponzora, ten vám určite veľmi rád poradí. Takže takáto úplne jednoduchá registrácia. Samozrejme, prihlásite sa spôsobom, že zadáte svoj e-mail a svoje heslo a ste vo svojom backoffice. Backoffice vyzerá takto. Ako ďalej môžete pokračovať? Máte tu tzv. Referral program, v ktorom nájdete váš registračný odkaz, ktorým si môžete vytvárať nejakú štruktúru a tvoriť si tak pasívny príjem. Všetko je to úplne zdarma, takže nemusíte sa ničoho báť a kliknem na My Account, vidíte, že môžete si pridať Perfect Money, Payeer, aj bitcoinovú peňaženku a nejaký Nix Money. Takže je viacero peňaženiek, na ktoré môžete si posielať vaše peniaze. Ako vidíte, je tu FM Exchange, na základe ktorého si premeniate vaše FM body, môžete si ich nakúpiť, môžete ich predať a získavate za to doláre. Takže, ako vidíte, ja mám zarobených zatiaľ 2 FM body a idem teraz
zarobiť ďalšie. Je to veľmi jednoduché, mám tu 4 tzv. Tasks, ktoré musím spraviť denne, takže každý deň vám naskočí takéto niečo v takej žltej tabulke a kliknete na Perform. Máte tu teda 4 task k dispozícii a kliknem ako prvé na nejaký trailer Execute. A prejde mi nejaká doba, takže už sme skoro na konci videa a vy jednoducho musíte pozrieť, či chcete alebo nechcete, môžete popri tom robiť čokoľvek iné, nemusíte ho pozerať, môžete robiť nejakú propagáciu tohto biznisu alebo iného biznisu, zatiaľ čo vám prechádza tá časomiera. Takže ako vidíte 4, 3, 2, 1 a je po traileri a vidíte, že už mám iba 3 tasks. Takže idem na ďalšie Execute, to je nejaké YouTube video, takže to nemusíte pozrieť, jednoducho iba vypnete. Čiže už tu mám iba 2 tasky, takže vidíte, máte tu niečo, akokoľvek vyplníte nejaký dotazník, je to na vás. Aha, musím obidve, takže takto. Takže obidve, vidíte, keď máte niečo takéto, môžete podľa svojho vkusu, ak si to môžete preložiť, že čo sa to jedná, ak to chcete teda naozaj spraviť seriózne, nemusíte, kliknete na Next, takže ideme ďalej. A ešte tu jedno video spoločnosti Follow Me, takže buď si ho pozriete, alebo nepozriete, je to na vás, ja to teda preskočím, ideme hneď priamo na koniec videa. Takže už sme na konci videa, ako vidíte, mám tu zatiaľ 2 FM. Teraz video skončí, už nemám žiadne task, dám znovu home, alebo dáme ešte raz home a znovu prejdem na account. A ako vidíte, FM už mám 3. Takže každý deň takto získavate to tzv. FM. Keď budete mať tých 20 FM, tak vám Follow Me spoločnosť ponúkne tu biznis za 20 FM, tú možnosť pozície biznis za 20 FM. Vy si to zakúpite a tým pádom zarábate aj zo svojich registrovaných. Ak samozrejme nejakých registrovaných nemáte alebo nechcete, tak jednoducho kľudne počkáte tých 100 dní a pokračujete ďalej cez start. Ale verím tomu, že tento biznis je tak jednoduchý, že vy tých ľudí tam určite budete mať a budete si to chcieť zakúpiť. A rýchlejšie sa tým pádom dostanete na start, na easy, na medium a na best. Čo to znamená? Keď si zakúpite start balíček, tak po jeden celý rok získavate 1% z tých 100, čo znamená, že získavate $1. Ak si zakúpite easy balíček, získavate $3. Ak si zakúpite medium balíček, získavate $5. Ak si zakúpite best balíček, tak získavate $10. Samozrejme, tých balíčkov môžete mať kopu, koľko chcete. Takže zatiaľ takto je to úplne jednoduché. Čo ešte by som k tomuto mohol povedať? History, čo znamená history, ako sa vám pripísali body a kedy. Vo verifikácii si môžete vyplniť vaše údaje, napríklad link na Facebook, ak nemáte Skype vypísaný, tak dáte na Skype. Je tu aj VK kontakt pre ruskú sociálnu sieť, zadáte heslo a chcete zmeniť heslo, tak dáte nové, znovu opakovať, dáte to klasické tradičné heslo a kliknete na save. Tým pádom máte vyplnené aj toto. Čo sa týka bannerov, máte tam aj bannery k dispozícii, môžete používať. Cez toto FM Exchange si zadáte, dajme tomu, budete mať 100 tých FM bodov a dáte, že chcete vymeniť a získate $100. Budete mať k dispozícii, kliknete na to Leave Request. Toto je, myslím, že na kúpu. A ďalej je tu My Deposit. Aha, to už je toto, čiže môžete si
kúpiť ten balíček. Takže to je takto zatiaľ všetko, je to veľmi jednoduché. Čo sa týka informácií o projekte, môžete si prečítať aj na stránke priamo. Môžete si pozrieť novinky, čo sa chystá, čo bude k dispozícii, bude tam toho naozaj veľa, je to všetko o reklame, o médiách. Ďalej sú tu dokumenty, že spoločnosť má nejaké naozaj je niekde založená, certifikovaná, že skutočne funguje a tak ďalej, certifikát autenticity a tak ďalej. Vidíte rôzne veci, skutočne pečiatka a takéto veci. Vidíte, že je to legálna normálna spoločnosť, ďalej sú tu nejaké pravidlá a tak ďalej. Informácie a taktiež môžete napísať nejakú odozvu, tzv. Feedback. K sebe sa dostanete na account, ak viete po rusky, môžete si prevodiť aj na ruštinu. Takže zatiaľ takto, držím vám palce, je to naozaj veľmi jednoduché, veľmi zabavné, nezaberie to veľa času a registrovaním si určite vytvoríte peknú štruktúru a pekné zárobky. Držím vám palce a ak by ste mali nejaké otázky, pýtajte sa svojho sponzora, prosím vás, nájdete ho, referál program. Do počutia.